Prajem vám príjemný dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás privítala na predstavení jedného obchodného modelu alebo jednej zaujímavej obchodnej príležitosti alebo proste možnosti mať viac. Volám sa Zlatka Zubičková a projekt, o ktorom budem hovoriť, ma stretol v čase, keď v podstate ja som nevedela, čo hľadám, ale našiel si ma vtedy, keď som to potrebovala. Takže možno tým, že si teraz tu, tak je to niečo, čo ťa stretlo, čo práve potrebuješ. Možno ti to otvorí obzory, možno sa dozvieš nové informácie a máme v našom týme aj veľa ľudí, ktorí nič nehľadali, ale náhodou našli niečo úžasné. Ja som z Trnavy a mala som tu podnikanie, aj mám podnikanie a mala som solárium a bolo mi absolútne jasné, že nebudem schopná sa s týmto môjim podnikaním zabezpečiť do ďalekejšej budúcnosti. Neviem to ináč povedať. Bolo mi to absolútne jasné. Takže ja som verila, že existuje niečo, až sa to so mnou stretlo. Išla som na jednu prezentáciu, na takú prezentáciu, ako ty teraz sedíš v pohodlí domova. Verím, že ma sleduješ. Ja som bola na živej prezentácii a najprv som si myslela, čo títo ľudia tu hovoria. Vôbec sa mi to ani nie, že nepáčilo. Bolo mi to smiešné, neverila som tomu. Myslela som si, že sú to platení nejakí komedianti a doslova som sa takto nejako tomu bránila. Otvorila som sa až vtedy, keď začali hovoriť o tom, aký životný štýl im to prináša, aké možnosti v živote ich stretli. A vtedy som si povedala, yes, áno, toto je to, čo chcem. No, čo mi tu vyskakuje? Neviem, čo s tým. Tu vidím, dúfam, že to zmizne. Takže mám na teba najprv také záľudné otázky, hneď na začiatok. Máme prvý mesiac tohoto roku za sebou. Môžeme to nazvať, že to je taký cvičný mesiac, že sme sa trošku spamätali, porozhliadali. Áno, dali sme si nejaké svoje plány, ciele. A moja otázka je, že čo z toho sa ti už splnilo, čo z toho si začala robiť, máš na to stratégiu. A ďalšia vec, či to máš napríklad napísané, či to máš presne definované a chcem sa ťa spýtať, ako si predstavuješ svoju budúcnosť. Možno svoju budúcnosť behom roka, 5, 10. A chcem sa ťa spýtať, že keď mieniš byť na tomto svete ďalších 20, 30, 40, 50, 100 rokov, ako ich prežiješ. Chcem sa ťa opýtať, že čo ti chýba. Chýbajú ti peniaze? Možno ti nechýbajú, ale uvítala by si vyšší príjem. Chýba ti časová flexibilita? Že trošku ináč si predstavovala, že budeš mať vybalansovaný rodinný, pracovný život a ešte nejaké koničky okolo toho a proste si len nejakým otrokom od 8. do 5. a proste toto? Uvítala by si viacej časovej flexibility? Alebo by si uvítala lepšie zdravie, napríklad možno viacej času stráveného s rodinou. Čoho by si chcela viac? Ja budem veľmi rada, keď mi sem napíšete, že čoho by si chcela viacej. Možno by si chcela viacej nejakých príležitostí na cestovanie, možno by si chcela objavovať, možno by si sa chcela učiť nové veci. Vieš o tom, že cena človeka na trhu práce je taká, aká je cena jeho hlavy. To znamená, že keď ty si sa naučila niekedy niečo pred 10 rokmi, skončila si školu a s tým ďalej ideš, proste týmto spôsobom ty nevieš zarábať viacej peňazí, pretože tá doba strašne pokročila. Niečo, čo bola, kedy trvalo 20 rokov, sa stane za 20 mesiacov teraz. A my musíme tomu stíhať. Je na nás dosť veľký tlak. Učiť sa nové veci, pokiaľ sa ich nenaučíme, tak budeme stagnovať nielen v hlave, ale budeme stagnovať aj čo sa financií týka. A rozmýšľala si už niekedy o nejakej
o nejakom podnikaní? Možno mnohí áno, pretože si povedali, ja aj ten môj šéf, ten môj zamestnávateľ, ja by som to vedela urobiť lepšie, ja by som to vedela urobiť rýchlejšie, ja by som to neviem čo. A to, čo ťa odradilo, boli úrady, boli zmluvy, boli nejaké záväzky. Presne viem, o čom hovorím. Hygiena bola postrach, daňový úrad bol postrach, finančná správa bol postrach. Bolo toho veľa. Čo keby tvojou jedinou úlohou bolo len rozprávať a tvoj silný partner, ktorý ti bude stať za chrbtom, sa postará absolútne o všetko. Ti môžem povedať, že to je úplne iné podnikanie, keď ty nemusíš riešiť napríklad žiadnu legislatívu. A dneska je veľmi zaujímavé byť súčasťou komunít, ktoré ťa dokážu podporiť. Povedzme si pravdu, tie pracovné kolektívy, práca koľkokrát je dobrá a ten kolektív je všelijaký. My sa tu nevoláme kolektív, my sa tu voláme komunita a sú tu ľudia, sme spojení, ľudia, ktorí sa chcú učiť, ktorí chcú ísť dopredu, vedia, čo chcú, majú určené nejaké ciele a už vedia, ako ich dosiahnuť. Čo je to teda za projekt? Je to jeden zaujímavý projekt, určite už vieš, s inovatívnymi, patentovanými wellness technológiami, ktoré sú svetovou jednotkou v oblasti anti-agingu a wellnessu vo svete. S dovolením si zapnem prezentáciu a pôjde nám to potom oveľa rýchlejšie. Základná myšlienka tohoto projektu je skvalitniť ľuďom život. A skvalitniť im ten život podľa ich potrieb, podľa toho, čo kto potrebuje. Preto som sa ťa aj pýtala, že čo potrebuješ. Vieme skvalitniť ľuďom život, zlepšiť v životnom štýle, vieme zlepšiť zdravie celkovo, vieme zlepšiť zdravie, kvalitu pleti. To, že to vieme zlepšiť, že vieme ukázať, dokazuje táto tabuľka príjmov. Je to tabuľka, ktorú firma, ktorá nad týmto projektom drží ochrannú ruku alebo celú ju zastrešuje, udáva verejne. A je to taká tabuľka, že ty si kľudne vyber, ktorá suma by sa tebe páčila. Je to tabuľka, podľa ktorej ťa chce firma vyplácať. Sú tu pozície, a firma chce, aby si ich dosahovala alebo dosahoval. A ktorúkoľvek. To sú mesačné príjmy. Nie je to taká tabuľka, ktorú poznáš možno zo zamestnania, že na toto miesto môžu byť 2-3 ľudia a koniec. Cieľom je, aby na každej jednej pozícii bolo čo najviac ľudí. Pretože miesta je tu naozaj dosť a pre každého. Takže povedala som, že základná myšlienka je skvalitniť ľuďom život a to podľa ich potrieb a je jedno, v akom odvetví to je. Chcem ti tým povedať, že možno si to už počul, možno nie, ale najviac ľudí a najviac peňazí zarobia, keď pomôžu druhým niečo vyriešiť. Každý riešime niečo, preto som sa ťa pýtala, že čo ti chýba, čoho by si chcela viacej. Ale sú tu nejaké veci, ktoré možno ty nevyriešiš, tak ako napríklad to, čo tu vidíš, pretože toto je proste prostredie, v ktorom žijeme a od tohoto prostredia potom sa odvíja naše zdravie. To je to, čo ľudia riešia najviac. Prajeme si ho, nedávne sme si ho prijali a zdravie je veľký problém. Takže, čo keby si ty dokázal pomôcť ľuďom vyriešiť a skvalitniť ich zdravie? Hovorí sa, že papaj vitamíny, budeš zdravý. Toto je jedna ďalšia tabuľka, ktorú vám tu ukazujem. A ako si predstavuješ svoje zdravie? Papáš vitamíny, minerály, staráš sa o seba, zeleninu, dávaš za to peniaze, hlavne zeleninu a ovocie, pretože tak sme to mali zaužívané. A teraz, keď sa pozrieš na túto tabuľku, tak vidíš, ako tie výživové hodnoty rokmi klesali.
Od roku 85 do roku 2002 v niektorých až 50-70% klesli vápnik, kyselina listová, magnézium. A možno práve tu prichádza tvoja otázka, že alebo možno ti to sa spojilo, že práve preto je teraz toľko ľudí chorých, pretože nedostávajú do organizmu to, čo by potrebovali. Lenže dávaš za to peniaze, snažíš sa a kde je nejaká spätná väzba? Lebo sme v 21. storočí a veda je o tom, že je to nejakým spôsobom merateľné niečo. Takže je tu niečo, čím si ty dokážeš odmerať kvalitu života. Niečo, čo je veľmi inovatívne. Prešlo to, tu nám vám ukazujem históriu. Niečo, kde bola zapatentovaná technológia, ktorá získala Nobelovú cenu, ale teraz prichádza niečo nové. Nové, inovatívne a práve v týchto dňoch sme v tom čase, kde máme možnosť uviesť na trh produkt, ktorý dokáže odmerať kvalitu života, ktorý dokáže dať spätnú väzbu k tomu, že či to, čo robíme pre svoje zdravie, či je dostačujúce. Myslíš si, chceli by toto ľudia vedieť, že či je dosť? Je to wellness úplne inou formou, je to niečo, čo si vie kontrolovať každý jeden človek u seba doma, v domácnosti, kto sa o seba stará. Čo to je, ako to je? Takže je tu nejaký merač, ktorý keď sa spustí, ja vám to ukážem, tak tam nabehnú farbičky. Tu nám máte napísané, že čo tie farbičky vlastne znamenajú, dokáže nám to vyhodnotiť, v akom sme riziku, že to, čo robíme, ako to vplýva na naše dlhodobé zdravie. Áno, nebezpečne nízka hranica je tej starostlivosti, výstražná zóna, dobre a optimum je ideálne. Tu nám vám chcem len tak ukázať graf, pretože sa bavíme o nejakých výživových doplnkoch, ktoré sa viažú k tejto technológii a je na ne garancia. O tom by som vedela rozprávať naozaj veľmi dlho. Chcem vám dať len do obrazu, že je tu niečo, čo je absolútne prelomové. Je tu niečo, čo dokáže ľuďom pomôcť kontrolovať si svoje zdravie. A toto sú aj klinické štúdie, klinické výsledky namerané tým starým prístrojom, kde vidíte, že užívanie výživových doplnkov výrazne pomáha zlepšiť tie farbičky, tú úroveň a týmto prospieva k nášmu lepšiemu zdraviu. Kde sa viete takto odmerať? Viete sa odmerať v týchto mestách v Nitre, v Trenčine, v Ružomberku, v Bratislave v najbližších 2 mesiacoch. Nech sa páči, pozrite si dátumy a vieme sa tam stretnúť. Ďalej, čo vieš pomôcť vyriešiť možno sebe a možno tvojim známym. Hviezda ešte stále je TRMI, je to produkt, vďaka ktorému sa dobre budeš cítiť, keď sa budeš pozerať aj do veľkého zrkadla, pretože je to produkt, doslova ti poviem, na chudnutie. A o tomto produkte sa vieš viacej dozvedieť vo štvrtok, kedy bude online vysielanie. Nazvali sme to ako nezlyhať pri chudnutí. Dostaneš praktické tipy, rady, skúsenosti od reálnych ľudí, ktorí tento produkt vyskúšali a majú s ním reálne skúsenosti. Prečo je zaujímavé mať takýto produkt v ruke? Pretože tu máme jeden problém budúcnosti. 383 000 detí má nadváhu, to znamená, že minimálne toľko isto dospelých. A dobre vieme, že nadváha, obezita je choroba a nikto nechce byť chorý. Takže zase sa tu bavíme pomôcť ľuďom vyriešiť ich problém. Niektorí ľudia sa chcú dobre cítiť, keď sa budú pozerať do veľkého zrkadla a niektorí ľudia sa chcú dobre cítiť, keď sa budú aj do malého zrkadla pozerať. A na starostlivosť o pleť sú tu technológie, ktoré majú patenty, majú ocenenia ako svetová jednotka v oblasti anti-agingu, wellnessu už 8 rokov po sebe a dokážu naozaj zázraky. Ja vám tu ukážem pár videí, vidíte
Pardon, vrátime sa späť. Pozrite sa, po použití jednej technológie dokáže byť polovica tváre pevnejšia. Sú to technológie, ktoré dokážu výsledky ukázať za 2 minúty. A tieto naše technológie používajú aj muži, pretože muž to je človek, ktorý vie technológiu oceniť. A presne aj toto si vieš vyskúšať na tých našich beauty party, takže vieš si to vyskúšať na vlastnej koži a vieš sa na vlastných očiach presvedčiť, že to bude fungovať aj tebe, pretože to funguje každému. Pretože všetky tieto technológie a produkty majú klinické štúdie, čo je naozaj veľká hodnota. Najnovším hitom teraz je nová cena tejto krásky. Je to technológia, ktorú ste výsledky videli pred chvíľočkou a určite by si ju mala vyskúšať. A cena je viac ako zaujímavá. Niekto by povedal, že áno, technológie ukazujú rozdiel, ale koncom, alebo kedy to bolo? Áno, bolo to v druhej polovici minulého roku, prišli na trh novinky. Celá rada krémov. A ja keďže už vyše 10 rokov tieto technológie používam, som si myslela, že kto vie, čo už môže nejaký krém urobiť. Takže aj to sa vieš presvedčiť, čo dokáže urobiť jeden liftingový krém. A dámy, pokiaľ máte doma liftingový krém a nevidíš lifting, pokiaľ máte doma anti-agingový krém a nevidíš, že by to tvojej pleti uberalo, tak si prídi vyskúšať tieto záležitosti na vlastnej pleti a uvidíš, že vie to fungovať ináč. Uvidíš, že dávaš za to peniaze, tak dávaj peniaze za niečo, čo naozaj funguje. Mnoho ľudí má dneska problém s energiou. Všetci sú unavení, vystresovaní. Čo sa deje? Tým, ako my stárneme, nám bunková energia ubúda a toxiny sa v našom tele usadzujú. Áno, pretože niečo sa tam deje, tak je z toho nejaký odpad. A toto vedie k strate schopnosti cítiť sa mlado. Lenže čo keby to mohlo byť ináč? Čo keby tá krivka tej energie nemusela tak prudko klesať, ako to vidíš tu na tá šedá, ale keby si dlhodobo vedela udržať tú úroveň, tak presne na to slúži tento produkt. Klinické štúdie len po 30 dňoch. Ja myslím, že sú fantastické, že každý potrebuje dneska výdatnejší spánok, aj lepšiu fyzickú výdrž, aj mentálnu výkonnosť v práci, áno, šoféry a podobne. A určite je dobrá aj zvýšená sexuálna aktivita po tom všetkom. To je vlastne prejav tej mladosti. Takže takéto biohacky, takéto technológie. Nuskin je spoločnosť, ktorá je vedecká spoločnosť. Nie je to marketingová, je tu už 40 rokov na trhu, takmer v 50 krajinách sveta. Veľké dve za mňa, ktoré pre mňa sú veľmi zaujímavé, je to, že je Nuskin kotovaný na New Yorkskej burze. To znamená, že všetky vyhlásenia a tvrdenia musia byť pravdivé. A ďalšia, čo je bombónik, je, že pre firmu pracuje viac ako 75 vedcov na plný úväzok. Takže my sa tu bavíme o jednej modernej podnikateľskej príležitosti alebo o modernom obchodnom modeli pomocou inovatívnych patentovaných technológií a pomocou tohoto si buduješ sieť. Buduješ si sieť zákazníkov, obchodníkov a táto sieť generuje príjem. Takže je to forma, ktorá je priamy predaj, referenčný marketing a sieťový marketing dokopy. Firma investuje neskutočné peniaze do technológií, do inovácií. Je to model, ktorý vlastne, aby som to ešte raz opakovala, je to obchodný model, ktorý ti pomáha budovať sieť. Sieť ti tvorí obrat a obrat ti tvorí provízie. A ešte ďalšia dobrá správa je, že ani veľkosť siete, ani výška provízií nemá strop. Poďme trošku k tej vede. Ja vám chcem tu predstaviť
celú plejádu vedcov, ktorí tieto fantastické produkty dávajú dokopy a ľudia im tu tlieskajú. Ale to nie je všetko, pretože posledný prichádza hlavný vedec Joe Cheng a ja vám pustím jeho 2011, video. I introduced the aging myth, and you helped make it a New York Times bestseller. Now, I'm even more excited to tell you that an updated edition of the aging myth is launching soon, and you won't want to miss it. It's packed with new insights and understandings on how gene expression changes are connected to functional changes in the body. In 3 brand new chapters, I'll explore the ways we have cracked the code even further into helping you live better. Several of these are related to changes in metabolic, mental, and microbiome health that happen as we age and as a result of lifestyle choices. We'll explore how gene expression and these functional outcomes can be improved with proper nutrition, healthy habits, and cutting-edge supplementation. I've also included a chapter on beauty and wellness devices and how innovative technology combined with AI learning and massive data sets has helped us biohack the body. Welcome to the new frontier of living better, longer. Takže doktor Joe Cheng nás pozval do lepšej budúcnosti, pozval nás do longevity sveta a ja vás pozývam už túto nedeľu do Prahy, kde tento hlavný vedec firmy bude mať prednášku. My vlastne v Prahe budeme mať také otvorenie tohoto roka, kde sa o tejto príležitosti vieš dozvedieť oveľa viac, kde vieš vidieť oveľa viacej ľudí, kde sa ti predstavia ľudia, ktorí sú s touto príležitosťou spojení už 20 rokov. To znamená, že táto príležitosť, že tento biznis, že to nie je len nejaké krátkodobé niečo, ale že naozaj je to priestor, kde ty si vieš svoju kariéru budovať dlhodobo. Poďme si to zhodnotiť. Sú to vedou podložené produkty. Dr. Joseph Cheng bol dokonca vyhlásený za najinovatívnejšiu osobnosť sveta vo všetkých odvetviach. Je to jeden veľmi inovatívny človek, je to Američan s čínskym pôvodom, takže tradičná čínska medicína s modernou vedou. Z toho môžu výjsť len biotechnológie, doplnky, aj produkty majú moderný dizajn a dostávajú mnohé ocenenia. Poďme sa ešte raz pozrieť na tú tabuľku príjmov a možno teraz budeš mať väčšiu odvahu si pozrieť tie čísla. Záleží len na tebe, čo ty potrebuješ. To je tá otázka, že čo potrebuješ a možno ani nie, že čo potrebuješ, ale že čo by si chcela. Čo by si chcela viac. A tým sa na teba obraciam so zamyslením sa na budúcnosť. Ako sa chceš cítiť pri pohľade na svoj účet, lebo asi do peňaženky, myslím, že už sme v tej dobe, keď sa všetci pozeráme do prázdnej peňaženky, že tam peniaze reálne nevidíme, alebo len málo kto. Takže ako sa chceš cítiť na začiatku mesiaca, keď sa pozrieš na svoj účet, v polovici mesiaca, na konci mesiaca, neviem, kedy ti chodí provízia alebo výplata. Koľko vieš v tomto projekte zarobiť? Je to projekt, ktorý je naozaj pre každého a ja som hovorila, že je to forma priameho predaja, takže tu je ukážka, ako vieš predajom 10 produktov zarobiť 200 eur za mesiac, čo je úplne bežná záležitosť. Toto sú percentá, ktoré vieš získať, takže sú tu percentá od 4 do 20%. Podotýkam, že to nie je o tom, že buď tieto percentá alebo tieto. Tie percentá sa nabalujú na seba. Ty vieš získať všetky tieto bonusy v jednej provízii. Rozdelené. Áno, selling bonus 4 až 20%, plus k tomu affiliate referring bonus 4 až 24%, plus k tomu building bonus 5 alebo 10%, plus k tomu leading bonus 6% až do 6 hĺbok, plus ešte retailing bonus predaja. Takže to sa len nabaluje
a pýtaj sa človeka, ktorý ťa pozval do tohoto vysielania, aby ti to vysvetlil, že ako to funguje a ako to vieš mať. A teraz povieš, áno, produkty sú zaujímavé, chcem si ich vyskúšať a celkom aj tie peniaze by ma bavili, ale ja to neviem robiť. No práve preto ja som bola šťastná, že si ma našla táto príležitosť, pretože ja som tiež nevedela nič robiť. Je to taká príležitosť, kde dostaneš absolútnu podporu a školenie, dokonca dostaneš privilégium pracovať s odborníkmi. Niekto má viacej skúseností s produktami, tak ti ich pomôže odprezentovať, vysvetliť. Niekto má viacej skúseností s týmto obchodným modelom, tak ti pomôže odprezentovať ten obchodný model. A to je presne, ďalej tu vidíš na obrázku Faštar Booklet, presný návod, ako začať, ako pokračovať od A po Z, doslova od začiatku. Takže nie si tu stratená. Nikto z nás sa nenarodil network marketérom, všetci sme sa to naučili a podľa mňa je veľmi zaujímavá a lákavá ponuka aj pre nováčikov, pretože ako nováčik tu získaš najviac podpory. Dostaneš do ruky také nástroje, ktoré by si inak dovoliť alebo dovoliť zaplatiť nemohla alebo nemohla. Výskum, vývoj, patenty, globálna logistika, školenie a jeden silný partner za chrbtom. Pretože aj tu nám platí, že cieľom je pomôcť uspieť čo najväčšiemu počtu ľudí. Presne podľa toho, čo si zadefinovali, čo chceli. A naozaj tu vie si každý naplniť svoje ambície. Je to priestor pre všetky ambície. Možno niekto si chce zarobiť nejakých 100-200 eur a vieme mu na to vytvoriť stratégiu. Niekto si vyskúša produkty a povie, že existuje spôsob, aby mi za používanie týchto produktov vlastne a to, že sa podelím, platila firma. Áno, presne toto je spôsob, ako si zarobiť také, že nemanželské peniaze. Niekto miluje predaj, chce predávať. A áno, vieme vytvoriť presnú stratégiu, presný návod, aj ukázať virálnu kampaň, zúčastniť sa virálnej kampane, ktorá ti k tomu vlastne nahráva, aby si bola úspešná. No a niekto má tie najvyššie a najväčšie ambície. A presne aj k tomu dostaneš návod, presne ťa vieme spojiť aj s ľuďmi, ktorí už proste niečo dokázali, vybudovali, presne vieš dostať ich mentoring a podporu vlastne tiež 24/7. Všetky zručnosti sa vieš naučiť. To ti garantujem. Máme na to školenia, konferencie, denné meetingy. Takže cieľom je, aby každý človek tu uspel, aby každý človek si našiel to, čo potrebuje, povedal to, čo chce a my mu na to vytvoríme stratégiu. Ešte raz, príjem vieš mať buď z predaja produktov, alebo z predaja produktov a mentorovania ľudí, vedenia ľudí. A už je na tebe, či ich budeš viesť v tom zdravom životnom štýle, v oblasti zdravia, v oblasti krásy alebo v oblasti obchodu. Nuskin chce naozaj robiť život ľudí lepším, preto sú tu rôzne iniciatívy. Našou srdcovkou je práve táto Nourish the Children. Tí úžasní vedci dali dokopy jedno nutrične vyvážené jedlo, ktoré vyrábajú konkrétne v Malawi. My podporujeme, nie je to charita, je to iniciatíva, podporujeme krajinu Malawi, jednu z najchudobnejších krajín sveta, kde deti zomierajú od hladu, ale títo naši vedci vyrobia jedlo, alebo teda vymysleli, vyrobí sa v danej krajine, keď tu na niekto zaplatí šek, vyrobí sa, dodá sa do školy a tam dieťa dostane jesť. Tá krajina je tak strašne vzadu, že rodičia tiež sú nevzdelaní a neposlali by deti do školy, keby tie deti tam nedostali jedlo. Takže my vlastne cez jedlo zabezpečujeme tejto krajine vzdelanie a nádej na lepšiu budúcnosť. Keď sa ma niekto opýta, že čo ty vlastne robíš, tak
s hrdosťou môžem povedať, a budem rada, keď to raz povieš aj ty, že mením životy ľudí po celom svete. Nie je to len v Malawi, ale práve vďaka týmto produktom alebo prostredníctvom týchto produktov staviam nemocnice. Zachraňujem pralesy, platím operácie pre deti, ktoré by si to nemohli dovoliť. Staviam cesty, aby deti mohli chodiť do školy. Staviam mosty, aby deti mohli chodiť do školy. A nie je to charita, je to niečo, čo je udržateľné. A toto je na tomto zaujímavé, že nie je to len nejaká malá injekcia, ale je to jeden projekt, ktorý je nastavený na udržateľnosť. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že som vám možno nedala odpovede, ale určite som vám dala ďalšie otázky do hlavy a môžete sa spoľahnúť, že ľudia, ktorí vás sem pozvali, že vám na ne veľmi radi a veľmi zodpovedne odpovedia. Pozývam vás v stredu do Nitry a vo štvrtok online na náš webinár Ako nezlyhať v chudnutí.